Tým mladých ľudí vypracoval so sestrami Salesiánkami projekt animačných a formačných stretnutí. Má názov Go On a je určený birmovancom. Cieľom týchto stretnutí je to, aby sme ich podchytili pre takú budúcu činnosť v našom meste. Projekt odštartoval v poslednú marcovú nedeľu v Mládežníckom stredisku Dominika. Delí sa na 3 časti, ktoré majú prevažne formačný charakter. Popritom bude účastníkom ponúknutá rôznorodá animačná činnosť nielen v stredisku, ale v celej farnosti. Toto stretnutie, ktoré sme mali teraz, bolo prvé zo 4 stretnutí a bolo zamerané na seba spoznanie. Na zúčastnených čakal bohatý program, hry, scénky, videoklipy, ale aj testy a pasce. To všetko slúžilo na to, aby spoznali samých seba. Bola to veľmi dobrá atmosféra, čakala som, že nás tu bude troška menej, takže sme sa tu nemali ako kde pomestiť, ale inak to bolo super. Mne sa na tomto stretnutí páčilo to, že sme spoznávali nových ľudí a ja som spoznala aj samú seba. Bol som nerozhodný, či prídem, ale neľutujem, že som prišiel, lebo dozvedel som sa o sebe, ako sa prejavuje moja povaha. Druhá časť Go On bude koncom apríla. Z Dolného Kubína pre Salesiansky magazín Marcela Kršková.